víkende, ešte raz, po dlhom a namáhavom víkende, ktorý máme za sebou znova tu na východnom Slovensku, pretože pozrite, kde sme sa ocitli. Leto je ešte ďaleko a už teraz vás pozývam do týchto priestorov. Dobre si ich pozrite. Vidíš všetko? Samko, rýchlejšie, nemáme čas do pichu. Chodíš s tým, ako keby sme dokumentárny film natáčali. Pozývam vás už teraz. Nerobte si žiadne plány, zabudnite na Ibizu a zabudnite na Španielsko, Turecko. 15. júla vás chcem vidieť všetkých tu, na amfiteátri v Zemplínskej Šírave. Tam pozadí ho dokonca aj vidíme, áno, tam sa budeme kúpať. A pozor, čaká vás jedna z najväčších videoodisiek tohto roka. Letná, kde budem nielen ja, ale aj moji dobrí kamaráti. Pozdravujem Ďuriho aj Laciho, pretože príde Maduár. Monongoni molandi hafanana, abana kukanela, shalalala. Kukanela! Abana kukanela, shalalala. A to nebude všetko. Príde aj nejaký generál, alebo jak sa volá? Captain Jack príde, jasne, naživo. Už si ho niekedy videla? Nevidela. Tak, nezabudni. Ayo, Captain Jack! Ayo, Captain Jack! Bring me back to the railroad track! Bring me back to the railroad track! Do svojho kalendárčika. 15. júla, nepomýlil som sa, 15. júla 2016 sa všetci vidíme, počujeme, tancujeme a nachádzame v týchto priestoroch. Amfiteáter Zemplínska Šírava. Spečatené. Krtko je už tu, toho tu nechávame, lebo tomu sa tu ľúbi, on sa tu zarie a 15. sa vyrie. Takže, tešíme sa. Ahoj!